V živote sú z môjho pohľadu len dve cesty. Tá prvá cesta je tá, kedy nepočúvame svoje vlastné vnútro a počúvame viac ostatných ľudí. Počúvame všeobecné pravdy, ktoré sú uznávané a nepýtame sa nášho vlastného vnútra. A potom je druhá cesta, ktorá je cesta našej duše, kedy sa nechávame viesť našim vnútorným hlasom. Obidve cesty majú niečo, čo je ťažké, pretože žiť v okovách toho, čo si druhí myslia, alebo plniť očakávania ostatných ľudí a chovať sa nejakým spôsobom stádovito je ťažké. Na oko to síce môže vyzerať, že to je ľahké, však v nejakej skupine zväziem sa, pretože to, čo si myslia v skupine je sila, pretože to, čo si myslia ostatní, hej, tak to je, tam bude tá pravda. Ale je to ťažké, pretože títo ľudia sa nepýtajú, nehľadajú pravdu, nepýtajú sa vlastného vnútra, ako to vnímajú oni. A tým pádom sa potlačajú svoju jedinečnosť a zapredávajú vlastne seba iným, hej. Svoje niečo výnimočné zapredávajú takýmto spôsobom a nemôžu sa naplno rozkvitnúť, pretože si zvolili toto ako to svoje ťažké. A to je vlastne z môjho pohľadu duchovná, duševná smrť. A potom je tá druhá cesta, ktorá má tiež svoje ťažké. Ale z môjho pohľadu to ťažké za to stojí. Pretože žiť podľa svojho vnútorného vedomia alebo vedenia, my sme bytie, vedomie, a pýtať sa Boha alebo tej vyššej sily a hľadať tú pravdu je a vyžaduje si odvahu. Vyžaduje si odvahu, ale moja vlastná skúsenosť, a za nič by som to nevymenila na svete, je, že iba táto cesta prináša nejaké hlboký pokoj a naplnenie. To skutočné, nie to, čo ponúka tento svet. Vnímam to tak, že k tomuto uvedomeniu skôr či neskôr spejeme všetci. Lebo donekonečna sa nejakým spôsobom len povrchne žiť nedá. Na oko sa nám môže u mnohých ľudí zdať, že to zvládajú, ale častokrát to býva len taká maska, ktorú si ľudia nasadzujú. A pretože v každom našom človeku, v každom človeku je niečo hlbšie, niečo, čo hľadá tú skutočnú, ak chce hľadať tú pravdu. Takže každý má možnosť si vybrať svoje ťažké, každý sa má možnosť rozhodnúť pre tú cestu, ktorá je preňho, tá jeho. Takže ak chceš ísť po tej svojej ceste, ktorá je tu pripravená, chceš sa tomu otvoriť, chceš sa naučiť dôverovať svojmu vnútru, dôverovať Bohu, dôverovať životu, tak si to musíš najprv dovoliť. Dovoliť si konečne prestať počúvať to, čo ti kto tlačil do hlavy, kto ti kedy aká kamarátka, s ktorou ani nemáš hlboký vzťah, niečo povedala. Jednoducho prestaň počúvať cudzie prvky, elementy, skús sa stíšiť a začni tak jemne vnímať seba a pýtať sa seba. Skús začať hľadať a nie stádovito všetko príjmať tak, ako sa ti podsunie. Prajem ti krásny deň.